A preto aj ty potrebuješ, keď prídeš v tejto svetosti. Tu chceš byť jaskujú. Ty keď prídeš pred ním, Togi jala, tulti menos. on ťa doniesie do toho. Togi jala, kuke saaru. Aby si prišiel tam, kde je to ten med a mlieko. Et nikide menano banjultu tihtele dova. Tulti menos. Et meidän Herren Jeesus Kristus. A aby si videl aj tak, len na Ježiša Krista. Nie na tým med a tým mlieko, čo... Nikide menajaa tuke on persus tehtus. Aby ti to nebolo prvoradé, Vajatsi. tvoj život. Potrebus. Je ja prv. Materiála. Persu mi jatuke Kristus. Aby ti nebolo na prvom mieste veci, ktoré sú materiálne a tak, ale na prvom mieste ti bol Ježiš. Vaikka se Josi dokon saarudella. Lebo on je ten dokonalý Boh. Izrael ja auri. A Izrael, keď vyšiel von, Tässä ei nassa. a ze svojím pohľadom videli, Se lägger köpet tulti menos. oni chceli vidieť ten med a to mleko. Lägger sig bara problem. Ale oni mali aj veľké problémy. Lägger sig bara problem. Oni mali veľké problémy. Jo lemmutin nakandine lidere. Ej, Nakandine pastoros. no, Nationellt. ja, okay. Oni nepočúvali Možiša. Oni neboli takí dobrí kandidáti. Lägger sig Svenju Jekkamjaka. Ale ich oči bolo iba stále na jednom. Tulti menos. Med a mlieko, aby videli tú zasvetenú zem. Stále len toto im bolo pred očami. Det zivigt. Ale život pred sebou nevideli. Konsis dokon i angelen auri. Kto je ten, ktorý doniesol ich von? Tulti menos. To je ten, ktorý ich doniesol von. Na tulti menos. Vedä. Nie ten med, ten mlieko, ale naozaj na Boha. Lägger sig kämpa där. My vlastne to, čo potrebujeme, je Boh. Josi dokon dava tulti menos. A potom on nám dá to, čo potrebujeme. Si jag nästan samt Oxnäset. Han pustinja. Ja, keď prišli na púšť, Kom jag lägger maru. kto im dal jesť? Kto im dal chleba? Där jag bollen master. Boh im dal, poslal im jesť, dal im chleb. Kom jag lägger mas. Kto im dal meso? Där jag lägger. Boh im dal meso. Där si dokon det kallar till driva. Áno, Boh vidí to, čo potrebuješ. Jag där kuka se čepi. On ti dá to, čo Men potrebuješ, när vi skjuter lätt och skattos Jesus. ale ty potrebuješ sa pozerať na ňom, Men när jag inte lätt och aby det. neišiel tvoj pohľad dole. Men när jag inte lätt och det kippe på tulti menos. Aby neišiel tvoj pohľad, aj keď veci, ktoré potrebuješ, aby nešiel tam, ale aby sa pozeral na ňom. Driver mig sin upp i Jesus. Lebo skutočný život je v ňom. Drivenes jakke. Keď žiješ takto Si predal sáru som ale si čepnul do si Jesus. a ty si povieš, áno, to, čo žijem, ja potrebujem Dnes? Ježiša. Tuda till medi, jamma till jam. Vieš to, ten med a mlieko príde, odíde, Ett Jesus i sin môžu. ale Ježiš zostáva. Jonna Parola. Bo on sa nemení. Jo isis, isi, On je jamma ako môžu. včera, dnes i na veky. On je stále. Si del slänge manna molemassa. A Boh mi dal aj ten chlieb. Joppenas på jegdis vara vaikki, so je tela paavat judauri. On povedal, nedromaždite si na zajtra, ale to, čo máte teraz, to zjedzte. Jo, to ja putin jala deri. Manna putin. Jegdis väl. Manna. Mana. Po jegdis väl. Aby mali tú manu na jeden deň. Nie. Nagara tuke po tasha. Nie, to slovo aj na zajtra. Neuklade si to na Kännes zajtra. vasso? Vieš prečo? Vai si del della neve. Lebo Boh je, on ti dá nové. Del della tuke neve. Boh ti dá nové, halleluja. Boh ti dá nové. Keď ti dáš dnes je, on ti dá aj zajtra jesť. Amen. Men när det skjuter Jesus det. Pozerať na Ježiša. Jo, han läste sin neve. Lebo, okej. To, aby si dostal, je to, aby si sa pozeral na ňo, lebo on má to. Läske då salse. On to má. Ja tulee sa do manna pigarossa. Ale keď ty zoberieš tú manu, to si dnes dostal, to odložíš. Tu garossa rissussa Jeesus. Ty už sa schovávaš pred Ježišom a schovávaš si to, čo ti dá. Pigeena jala tuke mutane. Ale už ty nedostaneš. Vieš prečo? Lebo on ti dal na druhý deň. Amen. Ty Izraelakin tauta. A
Izrael to urobil. Šis ir tūkstnesis. Kde bolo a na púšti boli, hej, na púšti. Puška. Kenaniča. Puška. Oni boli na púšti. A Mojžiš Mojžiš hore na sena a hore spolu. A čo urobili tí, ktorí si odložili tú manu? Oni začali kričať Korana, hovorili, rozumiete? Oni začali volať na Arona, aby urobil nejakú Oni hovorili, my nevieme, kde je Mojžiš, kde toľko je, kde toľko trčí. A my chceme prosiť, a nemáme. Im nešlo o tie materiálne veci, med a mleko. Hej, oni nepýtali vždy smerom na Mojžiša. Ale oni kričali na Arona, hovorili, urovnám Boha. My nemáme čas, lebo my potrebujeme zdať med a mleko. Ich pohľad nebol na Boha. Ich pohľad bol na med a na mleko. Ja idem, áno, do zboru, ja pôjdem do kostola, ale chcem ten med a to mleko. Vieš, keď sa niekoho pýtaš, ideš do zboru, nemám tak čas. Rozumiete tomu? Ja poviem, čo mám myslí s tým. Vieš, neprichádzame len k Bohu len za ten med a mleko. My potrebujeme niečo. Ale my prídeme do zboru kvôli nemu. Nie kvôli tomu, že my niečo potrebujeme materiálne, ale kvôli tomu, že potrebujeme Boha a chceme byť s ním. Amen. Tomu, ktorý je prvý, naozaj Boh. On sa oblečí na nedeli. Ja idem do zboru. Ja idem chváliť Pána. Mňa nezaujíma to, čo sa robí. Mňa zaujíma Boh, mňa zaujíma Ježiš. To je úplne o inom niečom. Lebo jemu je na prvom mieste Ježiš. A bude prosiť. Keď zdvihne svoje ruky Bohu, Bohu bude žehnať. Amen. Bohu bude žehnať. Preto, lebo má skutočný postoj v svojom srdci k nemu. A dnes povie, aby sme mohli pozrieť, že či naozaj je v našom srdci skutočný. Že naše piesne, čo nás hľadajú? Čo hľadajú? Čo chcú? Aha, prídeš na to zbor a OK. To, čo naše srdce hľadá. Čo skutočne hľadá? Pozrieme sa skutočne, čo naše srdce hľadá. Čo naše srdce chce. Kde naše srdce skutočne je, kde je blízko. Tam, kde je mleko, med, alebo je tam, kde je Ježiš. Amen. Božie slovo hovorí, pozrite sa vo svojom srdci. A teraz si otvoríme Mojžiš 32. Mojžiš 32. Máme Mojžiš 32. Zlaté telo. Mojžiš, ak išiel hore, tak niečo sa dole stalo. A chcem prečítať prvý verš.
kas būtu mūsu priekšā, jo mēs nezinām, kas ar šo Mozu, šo vīru, kas izveda mūs no Eģipta zemes, ir noticis. Okay. A keď videl ľud, že Mojžiš len neschádza z vrchu, zhromaždil sa ľud na Árona a povedal mu: Vstaň a správ nám bohov, ktorí pôjdu pred nami, lebo čo do toho Mojžiša muža, ktorý nás vyviedol z egyptskej zeme a nevieme, čo sa mu stalo. Ja nepanelemia si savu dēlu, jo viņa kērnega sainasai dēles. Títo ľudia, oni chceli, aby im urobil Boha. Me jā savu dēlu, cik viņu si dēlu. Áno, my potrebujeme niekoho, ktorý nám bude vedieť, potrebujeme Boha. Konkana nám pačála do dēlu. Hej, ako máme veriť, keď nebudeme mať kto nás viesť. Máme šan svektos pēmēm. Ľudia vo svete hovoria. A me sāre pačavasa. My všetci veríme. Jak vám savu dēlu, dēli si dēlu. Lebo jeden Boh je. Sāre pačavasa. A veríme len jedného Boha. Venga fedar si čemnu je. My máme len jedného. Tūti medus. Med a mleko. Ty venga jeba, ko jāla venca dēlu, venga jāla, kērnega sainasai dēles. Oni hovorí, že potrebujeme urobiť na Boha. Veģines? Vieš, Si dēlu peņa Mozeske. vieš, Boh povedal Mojžišovi. Letalu tatiģa. Daros. Vyber národ môj, vyved ich. Veģinesa Mozes peņa. A vieš, čo Mojžiš povedal? Dēli ja tu naģesa, meni naģo. Keď ty nepôjdeš, Bože, ja nepôjdem. Vasojo je peņa. Prečo to vlastne tak Mojžiš povedal? Vardosi Joses on dēleski svēki. Lebo on bol vo Božej prítomnosti, jeho svetine. Joses dojka jāphačie. On je tam, kde sú oči. Joses dojka dēl peņa utratičīki. Tam, kde bol oheň Boží. Jo, ta huj si svēki. A vyzviesli sú jeho obrelo tam, kde si Joses za asvre svetine. doj. On tam bol, Jo džiņa dēles. on videl Boha. Jo narodija tūti medus. On nehľadal med a mleko, Jo rodija dēles. on hľadal Pána. Jo gija prepu kalna. A keď išiel hore na horu, Nepal tūti medus. nie kvôli tomu išiel na hore, aby zobral med a mlieko. Jo gija prepal dēleski likumus. On išiel kvôli Božej prítomnosti. Leski si černu dēlesku lavu. Jeho na prvé miesto bolo Bože, čo Bohu povie. A dolakno si stele. Ale tí, ktorí boli dole, Lenge si černu tūti medus. oni stále chceli len med a mlieko. Ty tu medzi nengu stāstus. História. Ale vy viete trošku dejiny, Sodoj si tu redi. čo bolo ďalej. Si ave kerne predu gurňa. Potom čo urobili vlastne, to viete, že Si urobili dēl tela, ķelādi. ale Boh sa radostí, Ja nekad daura grefus. lebo urobili veľký hriech. Druh ty vajadzība, druh mamda. Druh love, druh. Na to, na čo si poviazaný. Tu máš gas am grefus. A ty kvôli tomu ideš na to hriechu, to, čo ťa drží, to, čo ťa volá. Tu si narode sa dēles, Keď nebudeš hľadať Boha, to by tu rode sa grefus. ty budeš k hriechu. Ja tu rode sa dēles, Keď ty hľadaš Boha, to by grefus to trďala. toto hriech ma pôjde preč. Povedal si dēli, ale vaše bytko to. Lebo Boh bude vždy Čo ja si tebe. dēleski dufa. To, čo Boh chce, Glábiňa, je, aby ťa volal k sebe. ja na to tam veľmi. Aby ťa zobral k sebe. Ja tu keď ti bu farbe koju odnesku cajka. Aby sa stržil jej. Dneska si sároš. Sám. Sároš. On urobil všetko pre teba. Dneska si sároš. To sa tu kače. A že Boh deltu krsa. Boh ti dáva všetko. Boh sa postará, Boh sa postará o teba. Jođina sotu kače. Boh vie, čo tu potrebuješ. Jodi kalsa to kače. Boh vie, čo Biblia potrebuješ. mi penel, si tu jave sa manges, ja jođina sotu kače. Amen. Predtým, keď prídeš prosiť Pána, Božie slovo hovorí, že už On je predtým, čo chceš. Džines, deltu si tu kasi černu sastepaj. Boh vie, že ty potrebuješ zdravie, uzdravenie. A tu ja sa ti mangesa del, manga čepilove. A predstav si, že ty prídeš, povieš, Pane, ja potrebujem peniaze. Da del džinec si tu kasi černu sastepaj. Ale Boh vie, že ty najprv potrebuješ uzdravenie. Ja
Ale keď prídeš pred Pánom a povieš, Pane, Ty si, Pane, to, čo potrebujem. On ti dá to, čo potrebuješ. Potom ty... Poznáte Šalamona? On prosí Boha. Šalamón bol človek, a keď Boh s ním hovoril, povedal, že čo chceš, aby som ti urobil, ja chcem, aby si mi dal múdrosť, aby som mohol viesť svoj národ. Čo povedal mu Boh? Pretože si nepýtal si odo mňa bohatstvo, peniaze, nepýtal si majetok odo mňa, medo, mleko. To, že ty si odo mňa prosil múdrosť, aby ako mám viesť tvoj národ, a Boh povedal takto. Ja ti dám všetko to. Boh mu povedal Šalamón, že nevidel som tak, ako si ty, ani jedného. Vieš prečo? Lebo on neprosil od Boha to, čo on potrebuje, ale to, čo chce Boh. Preto Boh mu dal aj to, čo on potrebuje. Boh hľadá ľudí, ktorí sú čačné, pravdivé, ktorí sú pravdivé. Boh hľadá ľudí, ktorí sú skutoční. Boh chce vidieť skutočných ľudí. Bohu sa veľmi páči človek, ktorý je pravdivý, autentický. Človek, ktorý má pravdivé srdce. Ktorý nehľadá svoje potešenie, ale on hľadá najprv Pána, on hľadá to, čo chce Boh, nie to, čo on potrebuje. Ja viem, že som a Boh ti dá to, čo ty potrebuješ. A ja viem, že Boh ti dá všetko, čo potrebuješ, keď dáš ho na prvom mieste. Božie slovo hovorí, že ten, ktorý je pyšný, ale sú tí, ktorí sú pokorní, pyšný sa protiví a pokorným dáva milosť. Dajú to, čo potrebujú. Tým, ktorí sú pokorní na srdce. Keď dáš Bohu to, čo potrebujú, čo ty si, Boh ti dá to, čo potrebuješ. Ale keď ty prídeš pred Pána a povieš, Pane, zmeň ma, ty vieš, čo potrebuješ vo mne zmeniť. Prišli dvaja, to hovorí Božie slovo. Prišiel farizej. Farizej hovoril, nie som taký, aký je on. Ja ti dávam svoje desiatky, toto, tamto. Ja hriechy nerobím. Ale Božie slovo hovorí, že on bol ten druhý povedal, že ja som hriešný, nemohol ani očko vyhnúť Bohu. Ten publikán. On prsa po svojom hrudi. Áno, Pane, je mi ťažko. Biblia hovorí, že ten, ktorý sa pých po svojej hrudi, Boh mu odpustí. Lebo on prišiel pred Pánom taký, aký je. Ale tam neprišiel v piche. Prišiel v piche. Ja robím toto, ja robím toto, ja robím toto. Aha, lebo ten, ktorý prišiel prvý, ukazoval seba. Ale ten, ktorý ukazoval
seba, tú zlú vec, ako tú pichu, ale ten, ktorý prišiel, ten druhý, ten ukazoval, že potrebuje Boha. Uvedomoval si veci, ktoré boli. Josef dola, kolega se zapaljen dođe, prinosku našu pravdu. Vidimo da se dele se kudo, unoske dži, a pa gledam Josef. Del i se paše, dumanuš, kolega se pares. Boh je blízko tých, ktorým je ťažko, ktorí ho hľadajú. Del si paše kujone, bado si jone si čestno. Preto sú pravdiví, sú Jone čestní. si dase sa jone si. Jala mi deres ne del, mekel čup jedema, on si A páre. títo ľudia, ktorí sú pravdiví, prichádzajú pred Bohom a hovoria, áno, Pane, vyznávajú svoje veci, ktoré sú ešte zlé. Či nesa teba del. Vieš, čo urobí Boh s nimi? Amen. Chytí sa preto oblaknula. Jokame. Jokame máš tuke, máme se sáru. Áno, pre teba to som. Preto si tu robe sa glába, jes? Preto, lebo ho hľadaš Pána. To by si tuke se zapaget ľudí, Ty máš polamaný svoj život, to by tuke po tie na čebe tu ty medus. lebo tebe nejde len o ten med, o tom mleku. Tuke si čepno glába, jes? To nie je na tvojom prvom mieste. Miesto je Boh. Dovako sa ščakirla tuđe. Tí, ktorí boli neskutoční, Dokon to tmu zaznela do gljeno. prepáčte, tí, ktorí sú slabí, tí, ktorí sú tak, ktorí sú pravdiví, Boh ich pozdvihne. A teraz psalmu štavoš. Otvoríme si aj tu dali. Salúža 14. Ešte 40 žal. Žal 40. Tāpēc es gaidīju uz to kungu, viņš noliecas pie manis, uzklausīja manu saucienu, viņš mani izvilka no ciešanas bedres, no dubļainām dūņām un cēla manas kājas uz cietas plīts, stiprinādams manus soļus, mana mute viņš lika jaunu dziesmu, slavas dziesmu mūsu Dieva, daudzi to dzirdes viņu pārņemt bībā, un viņi sāks ticēt tam kungam. Neviem, ako vy máte, ale ja tu trošku mám. OK, budem OK. Ja. Tužobne som očakával na Hospodina a nachýlil sa ku mne a počul moje volanie a pomoc. Vytiahol ma z húčiacej jamy a bahnivého plata a postavil moje nohy na skalu a stavia pevne moje kroky. A dal do mojich úst novú pieseň chvalu našemu Bohu. Mnohí to uvidia. Amen. Mnohí to uvedia a budú sa báť a nadejať sa budú na Hospodina. Amen. Jo, Penela. On hovorí, ja som tužobne volal na Boha. Dneska je usis a dupli. Tam, kde on bol, on hovoril aj v jame Ta sandy a dupli. bahnivého plata. Jo, Penela, žakirni, žakirov podéleste. Ale ja budem volať na Hospodina, na pomoc. Jo, narodila tu ty medos, na peťa dela tu ty medos čepo. On nehľadal med a mleko, ale Jo, Penela, máme dela tu sa čepo. on hovoril, ty si mi prvý, teba potrebujem, Pane. Penela, jo, voli je si ďambe, telekujo. On hovoril, že pokoril sa. Sir biale sa oredupljeni. Aleluja, on sa pokoril a Boh ho vybral z Se toho. tu kere sa podéleste, jo jalo. Jo jalo. Ale ty, keď budeš tužobne volať na Boha, Jo jalo, ti tirdela tu ta ulido. on ťa vybere z toho. Amen. Ti čuđale tu klinta, farber koji. A on ťa dá na pevnú zem. Da je potirio na sandy. Na gijatele, farber koji. A už si neostal dole, ale si bol hore. Ti
On mi zaspieval novú pieseň. Boh ťa zoberie von z tejto jamy. Ťa za do skutočného doma, to je zbor. A dá ti aj novú pieseň. Aby si mohol mu povedať. Aby si mohol chváliť za to, aký veľký je. Už my nepôjdeme viac takto. Nebudeme chodiť dokola, lebo tam môžeme sa utopiť. Ale aby sme boli v jeho cirkvi, lebo tam je sila. Lebo Boh miluje svoju cirkev. Boh miluje svoj zbor.